Toto je 500-eurový challenge. Aká bude najdrahšia karta dnes? Ako každý piatok kocka rozhodla. Budem otvárať 5 balíkov zo setu Stellar Crown. Tak poďme na to a pošli toto video kamošovi, ktorý zbiera Pokémon karty. Ceny kariet si ukážeme na záver. Prvý balík mal v sebe Terapagos EX. Zatiaľ bieda. Toto sú najlepšie karty z tohto setu. V druhom balíku sa skrýval Medicham EX. Mám už 2 hity. Poďme na tretí balík, v ktorom nebolo nič. Ak ťa baví táto challenge séria, napíš do komentu Squirtle. Wow, veľký fulár. Idem na posledný booster. Budeme mať Last Pack Magic? OK. Aj to je niečo. A to je všetko. Teraz sa pozriem, ktorá karta pôjde do albumu. Bude to Hydrapol. Nezabudni na like a follow a vidíme sa o týždeň pri novej časti.